S pánom Lajom Kupkovičom sme v športovej hale na Bôriku v Korytnačke. Dovolím si povedať, že sme v tvojej hale, lebo ty si architekt tohto objektu aj tohto riešenia. Dneska si tu opäť strávil nejaký čas, predovšetkým v archíve, kde si hľadal nejaké dokumenty. Našiel si, čo si hľadal a za akým účelom? No, zatiaľ zdá sa, že som našiel, čo som hľadal. Aj keď nie celkom, urobíme to druhýkrát, tretíkrát, je toho veľa. A najmä som veľmi rád, že tá dokumentácia sa zachovala. Nový majiteľ haly mi ponúkol vydanie nejakej publikácie, v ktorej bude celá história haly. Takže vlastne preto som sa zaujímal o to, pohľadať v tej dokumentácii nejaké charakteristické dokumenty, ktoré by dokreslili tú obrazovú časť tej publikácie. Už si spomenul nového majiteľa, je to momentálne aktuálna téma ostatné mesiace. Ako si vôbec prijal, alebo čo bola prvá myšlienka, ktorá ti napadla, keď si zachytil v médiách správu o tom, že hala po dlhých rokoch, vlastne od roku 2006 či 2007, zmenila majiteľa? No, prvá myšlienka bola asi taká, že dúfam, že sa niečo v tej hale pohne, pretože je fakt, že posledných 20 rokov v podstate sa nič tu neudialo, žiadna údržba, žiadne snahy o to, aby tá hala nejakým lepším spôsobom žila, nielen v tejto, by som povedal, v podobe, v akej je. Provizóriu kvázi. Áno, tom provizóriu. Takže dúfam, že tá moja nádej sa nejako naplní. Odvážaš si na bicykli nejaké dokumenty? Čo na nich bude? To sú ešte pauzáky? To sú ešte pauzáky. Tie ma najmä zaujali, pretože je to taká romantická spomienka na časy, kedy sme to projektovali tak, ako sme projektovali. Spomínam si na jedného kolegu, s ktorým som sa nedávno stretol. A keď sme tak spomínali, ako sme kedysi projektovali, tak mi povedal, joj, to už je všetko PP. A ja som sa opýtal, čo to je PP? No, že pravek projektovania. Tak dnešní mladí ľudia určite nemajú šajnu o tom, ako sa výkresy kreslili primitívne, pomaličky a tak ďalej. Dneska počítač zastúpi aj kresličku, aj všetky možné výpočty a tak ďalej. Takže je to úplne iná generácia. Úplne, lebo naozaj sú to stovky šanónov a listov zo žltnutého papiera, že to naozaj dneska už sa nepozná v dobe digitálnej. A najmä tie dlhé roky, ako sme to pomaličky robili, lebo doslova každá čiara zabrala svoj čas. Dneska je to všetko úplne inak. V súvislosti so zmenou majiteľa, tak vo verejnom diskurze tak rezonuje taká nevypovedaná otázka, ostane tá hala zachovaná, neostane. Ja za seba poviem, že mňa veľmi mrzia roky predchádzajúce, keď malo mesto možnosť získať halu opäť do svojho majetku, ale neustále sa vyhováralo na pseudodôvody, či už to bolo za predchádzajúceho primátora alebo za súčasného, tak v zastupiteľstve bolo vždy, mám taký pocit, 128 výhovoriek, prečo sa vôbec nebaviť o tejto myšlienke, prečo vôbec aspoň nerokovať, lebo nejaká minulosť, ktorú už nikto z nás nezmení. Mali sme možnosť meniť budúcnosť, ale to sme odmietli a dneska mám pocit, že tak túto našu zodpovednosť, ktorú sme nezvládli, tak chceme preniesť na nového vlastníka. Áno. No ja som vtedy v takom hlbokom sklamaní to, že mesto to pustilo do súkromných rúk, nazval zločinom storočia na žilinskej kultúre a športe. Myslím, že to je celkom priliehavé. No a
mám nádej, že naozaj niečo sa snáď bude diať. Ja dokonca mám myšlienku, keby bolo na mne, ako by som s tou halou naložil. Samozrejme je to tým, že som autor a to svoje veľké dieťa by som nerád nechal zahynúť, ak by to šlo. Ja som mal takú myšlienku, že urobme z tejto haly štadión. Vyhoďme obvodový plášť, urobme otvorenú arénu, kde môže znovu fungovať to, čo fungovalo. Všetky možné kultúrne, športové, spoločenské podujatia a tak ďalej. A zrekonštruujme tie spodné časti, čo je podstatne menšia investícia, ako keby sa, povedzme, celá hala znovu zateplovala, kúrila a tak ďalej a tak ďalej. Takže som zvedavý, do akej miery sa k tomu postavia partneri z Licitoru, ktorým som to takto aj definoval, ten svoj názor. Oni momentálne pracujú s viacerými variantmi nejakého finálneho riešenia celého tohto územia. Niekedy myslím, že na jeseň nepredbiehame, ak povieme, že niekedy na jeseň budú mať nejakú finálnu podobu nejakého návrhu. Priznám sa ti, že veľakrát tu po večerných zápasoch sedím a v nemom úžase pozerám na kopulu na 44 väzníkov zapažených v stredovom venci a hovorím si, že pred 45 rokmi prísť s takýmto v Československu neodskúšaným riešením pri vtedajších technologických možnostiach mi prišlo normálne, že až bláznivé, že vôbec niekto by prišiel s takou myšlienkou, že dajme na drevené nosníky strechu, zapažme to v stredovom venci a ono to bude nejako držať a stáť. Bola to v tom čase naozaj odvaha a ja som to vtedy zobral tak ako s takouto mladíckým nadšením a naozaj s chuťou ísť do toho. Mal som 33 Kristové roky, no tak prečo nie? Si zobrať na plecia takýto kríž, hej? Áno, áno. A navyše mám za sebou dlhoročnú športovú kariéru, takže to sa mi veľmi ako k tomu viazalo. A dodnes som naozaj rád, že sme to zvládli tak, ako sme to zvládli. Takže uvidíme, akú to zoberie, povedzme, ďalšiu budúcnosť. Bolo vtedajších kompetentných zložité presviečať na takéto technické riešenie? Nie, nebolo. Naopak, Žilina mala veľké ambície stať sa centrom športu. To si ty nebudeš pamätať, ty si veľmi mladý, samozrejme. A dokonca pripravovalo sa to s myšlienkou, že Žilina bude takým centrom, do ktorého budú chodiť športovci na sústredenia z Maďarska, z Čiech, Poľska, proste z celého okolia. Takže boli to veľké, veľké ambície a preto sa rozhodli pre budovanie takejto haly pre halovú atletiku. Vlastne áno, to je atletická hala. Tá veľkosť tej hracej plochy vychádza z atletiky. Áno. No dobre, aj keď bohužiaľ atletika tu nikdy nebola. Pretože po 89. skončili štátne dotácie a... Už sa nekúpil ani tartanový oval. Áno. Tak. A dneska Slovensko nemá nielen takúto veľkú halu funkčnú žiadnu, ale už ani len krytú atletickú. Áno, áno, je to tak.